Nepokúsila sa táto vláda tak oslabiť mimovládny sektor, že musel až ústavný súd skonštatovať, že ten zákon o mimovládkach bol protiústavný? My sme to hovorili, že to boli zjavné podvody, pretože tam sa fakturovalo duplicitne, niekedy až triplicitne, to znamená, že sa dávali faktúry preplácané na rôzne štátne inštitúcie. V predošlých dňoch sme sa dozvedeli, že okrem teda tých podvodoch s faktúrami dochádzalo aj k falšovaniu bankových výpisov, dochádzalo k vyberaniu peniazí v hotovosti, pretože pani Šimečková mala zablokované účty kvôli exekúcii, kvôli tomu, že dlží peniaze Európskej komisii. To týka veľmi progresívneho Slovenska, pretože v zásade platí, že účtovníctvo, tuším, tomu projektu Forum robila spoločnosť M-Film, z ktorej pôsobila pani Jourová, ďalšia poslankyňa. Sú informácie, ktoré boli na tlačovej konferencii prezentované ministrom spravodlivosti, ktorý pri audite urobil jednoduchú vec, že sa sparovali tieto údaje s faktúrami, ktoré boli predkladané na ministerstvo kultúry a vyšlo im, že boli viackrát fakturované, pretože tam boli nejaké zvláštne variabilné symboly alebo nejak takto aj vysvetľoval. To znamená, že od samého začiatku bolo jasné, o čo tu ide.